ideme na ďalšiu. A táto sa volá Pán Much. Máme sa kraj a pletnie lastúra, horí nám raj. Už ním z neho stúpa, nemáme ľudskosť, už len nie človeka, čo v rukách nesieme. To on nám požiada všetky naše prírodné bohatstvá. Otcov, mater, hory, lesy, polia, kde zostala zasiatá úroda? Nie nám! V rukách netvora, Pán Much sa smeje, nám sa pozmieva, že z neho robíme svojho spasiteľa. Spolu s nimi zoria naše tela, smie sa nevina a krv zostane zahynúť tela. Pán Much si postane, smie sa nevina a krv zostane po pár rokoch. Si ho znovu zvolíme, smie sa nevina a krv zostane. Všetci sme stratení na opustenom ostrove. Ďakujeme, vy ste úplne skvelí, ďakujeme ešte raz.